Dobré ránko, Kimči. Dobré ránko, svet. Dobré ránko, svet. Prišli sme do Prahy včera o 1:00. Kimči nebol v Prahe 3 týždne a bol hrozne rád, že tu je, že som ho neopustila, že sme spolu. Zavolala som si taxík, pretože ako o 0:30 v noci sme prišli a cez park, čo máme pri byte, tam som mu povedala, nech nás vyhodí. Ten pes, prisahám, cestou domov čúral každé 2 metre. Všetko zameškané musel označkovať. Potom bol hrozne rád, že je zase doma. Strážila ho moja mamina, ja som preňho išla na Slovensko si ho vyzdvihnúť. Neviem, či pre mňa ešte urobí takúto láskavosť. Keďže niekto pohrízol mamininho boyfrienda. Kto to bol? Kto pohrízol? Malovanka. Anyway, je sobota. Zajtra to bude rok, čo som vzala Kimčonyho z útulku a navždy zmenila môj život k horšiemu. Ale zajtra je zatvorená Punťová psí cukrárňa, takže dnes ideme osláviť s Kimčím jeho prvé, druhé narodeniny. A ja si 9 hodín, keďže som s maminou, si o 7:00 večer dávala kafe s sebou v Mekáči na cestu, tak som prišla do Prahy a ešte do 3:00 upratovala a vybalovala a už neviem ďalej spať, aj keď by som chcela. Let's get this party started, pretože niekto má narodeniny. OK, naraňajkovala som sa, osprchovala som. Spomenula som si v sprche na to, že vlastne dneska natáčam video. Asi príde kamarátka a prinesie mi kafe. Vonku je zima, pere mi pračka oblečenia, ktoré som na svojich cestách všetko zašpinila, takže idem nájsť, čo si oblečiem. Idem sa obliecť do zimy, na ktorú som není pripravená, aj keď je polovica októbra. Oslavenec sa nachádza tam. A pôjdeme potom, inak nemám ešte stále žiadne záclony. Myslím si, že to je problém, ktorý by som mala začať riešiť. Vzhľadom k tomu, že budem svietiť a bude vidieť viac do môjho bytu, aj keď už proste všetci poznajú asi všetky tetovania na mojom tele z okolitých budov. OK. Plán je nasledovný. Pôjdeme kúpiť Kimčimu balónik. Pôjdeme do Punťovej psej cukrárne, kde mu kúpime nejaký hafin. A potom máme rezerváciu vo Vile 63. Mám osušku pod týmto zimným županom, pretože chcem ďalšiu vrstvu oblečenia. Tu mám pravdepodobne kapesníky z minulej zimy. Oslavenec stále dospáva zameškané. Idem si spraviť skincare. Začala som používať silnejší retinol a myslím si, práve som si chytila tvár, potom čo som si chytala mobil a všetko. Myslím si, že sa mi tam začínajú diať veci. Pretože zo začiatku sa ti dejú veci, keď začneš používať retinol, ale čítala som, že to môže byť aj, že fajčíš. Určite to je retinol. I'm so excited! Áno! Kto má dneska narodeniny? Toto moje bábätko. Áno! Aha! Yes! Nakoniec sme vyrazili von skôr, asi si myslím, že si ešte stíhame dať kavičku a sadnúť predtým, než pôjdeme do Punťovej psej cukrárne. Anyway, ešte som není ready na to, aby skončilo leto. Ukážem ti môj dog mom outfit, pretože vôbec nenosievam leginy. Ale teraz som sa rozhodla asi evidentne. Kimči, kom! Poď ukázať outfit. Celé leto som chodila v letných
a quiet kroksách s veľkými platformami a v zime som nevedela, čo mám nosiť. Quiet! A zistila som, že urobili aj zimné kroksy. Takže, pretože to bola fakt najúprimnejšie jediná bota, ktorá sa mi v lete páčila. Takže teraz mám zimné kroksy na sebe s veľkými platformami. Budú dostatočné zimné na zimu? I don't know, let's find out. Ale chcem ti ich ukázať, pretože mne sa to úprimne páči zo všetkého najviac, čo vydávam. Kimči, čo na to hovoríš? Schvaluješ? Trošku mi zafúka vždy do očí a už brečím. Kimči by the way musí stále všetko značkovať, pretože quiet! Pretože má toho veľa zameškaného, skrátka. Kto má dneska nalodeniny? Kto má dneska nalodeniny? Áno, Kimčo má nalodeniny. Čo ty, môj milacek? No co to? Prišla ti náhradná mamina? Ježiši Maria! Ježiši! Pozri, Kimči, dostali sme darček, pretože sa to podobá na teba. Počkaj, chcem to porovnať, Kimči. Si? Kimči, ty mini. Máme takého brata. A ty slečna, nie? Dá sa to aj sebou? Jo, tak vás poprosím a jeden hafinček. Kimči, vybral si si? Tak toho rozlesáme? Áno. Musí sa. Kimči, ideš preč? Kto máte zapalovať? Daj mi pácku. Všetko najlepšie k tvojim narodeninám. Zdravia, šťastia, Bože, ja ťa tak milujem. Ďakujem, že si mi spravil zo života peklo. Tu máš hoviezí krafín. Poďme si začala, že nech nevyzveš. 3, 4. Všetko najlepšie. Chceš tým začať? Dobre. Pre Boha. Ježiš. No co to? Počkaj, ja ti to... Kimči, ale nezjeme to úplne, že celé hneď. Ježiši Maria. Okej. Počkaj. Musíš si aj vychutnať sušenku. Žiadne packy na stole. A šup. Celé si to zoberieš? Tak počkaj, a ja ti tam dám sušenku. A teraz si to môžeš strelať. Dobre, krém dosť, aby si tam mal, sušenka. Dobre. Prestávka. No pozri sa, Ani, ty tu máš drtiť prebojem. Ďakujeme. Babetko, musíš pauzičku s mafinkami, musíš pauzičku. Nie.
som úplne vyštevená, je 5:30. Za pol hodinu sa znova stretávame s kamošmi a ideme na The Substance. Takže vraj to má byť nechutné, to je jediné, čo viem. O tom filmu, že je to krvavé, nechutné a bude to asi niečo o beauty standards. Nerada si pozerám filmy vopred, čo presne sa tam deje. Mám vždy hrozne mlhavú predstavu a rada sa nechám prekvapiť. Ani trailery a tieto veci fakt málo kedy. Takmer vôbec to nepozerám a konečne idem do kina po hrozne dlhej dobe. Takže idem si dať asi horúcu sprchu. Tento prežratý pánko. Ja si veľmi rád, že ide spinkať. Dneska tak nejak celý deň zabudám, že vlastne vlogujem. Pokúsim sa nezabudnúť. Neviem, ale čo ešte zaujímavé by som ti, okrem toho, že Kimchi oslávil jedny narodeniny, jeden jeho balón to neprežil. Čo ešte by som ti také zdelila? Nechoď preč! Aha, ideš sa uložiť? Nie, ide preč. OK. Poviem vám takto. Asi ani vy si nekupujte sneky, keď pôjdete na The Substance, lebo to bude zbytočné. Vďaka Bohu, že mi mamina zbalila obložené chleby včera na cestu vlakom. Takže to som teraz dojedla a idem sa pozrieť, čo tam ešte mám. Z toho nič, keďže som tu 3 týždne nebola. Idem pozerať Kardashianky. Kimchi, kde si? Ako hodnotíš svoje prvé narodeniny? Ako hodnotíš svoje prvé narodeniny? Ako hodnotíš svoje prvé narodeniny? Svoje prvé narodeniny? Svoje prvé narodeniny? See you around.